Zvolenska 18. Po dlhej dobe. (1964) Prvé dvere, druhé dvere, až 7, 0, 1, 2, 3, Ježiš, 4, 5, to je starodávny výťah, 6 a 7. Milan. Bodumo, tu býva Radka. Empty smile. Výhľad. Idem dole. Tak čau. Ahoj. No haló. Idem na 0. Prvé dvere. Druhé dvere. 0. OK. Jež. 6. 5. 4. 3, 2, už ho musia vymeniť a v tom prvom paneláku tam bol už vymenený. 1. Máte pravdu. Čo? Škaredý. Ktorý? No tento výťah. Hej, mám pravdu. No čau. Tak čau. Čau. 22:34. Koniec.